Každý predloží občiansky preukaz. A za 10 dní už vznikne sieťka. Ty sa stane sieťkou? Áno. Vy tu bývate? Tak opustíme to, dobre? Pekný večer, mladý pán. Nemáte zač. Čo tu robíte? Čo máš pri sebe? Ty si zámočník? Nie, čo? Ty máš toľko možiniek. Toľko zvokové nákazy, ty to už je tiež realita vidieť. Hrá to. Dobre, občiansky preukaz máte? Dobre, čo robíte však? Kľud, dobre? Jasne. No, dobre. Dobre, budete ilustrovaní. Dobre, v poriadku, pane, predložte nám občiansky preukaz. Predložte mi občiansky preukaz, dobre? Budem na spomeňte rodné číslo aj za lomitkom. Nemáte pri sebe občiansky preukaz. Máte nahlásenú stratu? Ale papier mám doma na záležení. Kolegovi nadiktujete dobre vaše údaje. To je koľká bela? A čo, zbranie, niečo tam máme také? Zbranie, výbušniny? Tam je čo za peňaženku? Dobre, schovaj si to. Pás ma tento. Predlož si kolegovi, dobre? Bohľa? Si bol behať? Stúpnem a ide pichať do mňa. Áno. Skús menej športovať. Heroínu? Spíka? Kej si dal naposledy? Áno. Tu si kupoval? Nečo nekúpam, ja by áno. A kde teraz chodíte? Určite sa to je najlepšie, ne? Treba s tým prestať a... No takto, žiť, akože, čo by som si neodvážil, bo aj klamať. My držím, ja by vám na zahorí, ne? My držím tam bazíci, kde všetko funguje normálne. Vidíte. Je vaši kolegovia, ale že to je ten dvorač, ktorý sa tak rozbíja, že to je až hnusný k***. A jak sa sem dostanete? Dvere sú otvorené? Čakáme, že keď by ste akože... Aj tak, čakáte, áno, kým vám niekto otvorí, čo není také jednoduché, no, spravili nové dvere, ne, vykopnúť to už neviete asi, jak dávnejšie ste to zvykávali. Človek si ide kúpiť sem, nevie, jak sa dostať domča. Konečne, že to získa a nekúpi p***inu, že ne, že... Tak to musíte stať ven, vyskúšiť, že je to zemerete, ne? No je to ťažký život, no. Je to ťažký život, no. Topánky si dajte, dobre hovore. Čo sú, malé? Ne, ne. Väčšie neboli? Na kúfarová, pamatujem. Aj, spíka, čo? No, ide. Skús gumáky, to sa povolí. Povolí, o 3 cm ti narastla noha za večer, no. Dobre, pôjde, potom... Ešte sú napravili, pán učiteľ. Kríže sú kríže. Áno, áno, to je... Kríže si treba chrániť. Počujte vašu informáciu, MNT. A za 10 dní už vznikne sieťka. Jaká sieťka? Ty sa stane sieťkou? Áno. Jasné. Vonku. Vonku, dobre. Jo, tak na to je to vyštění. A prečte mi to mluví. No a to se znam. My by ste chtěli podrhnout do něj pojít, tak nás tam je to dírat, já on to dobrý. 7-4, 7-5. Mýho, že si potom, ale se ním se. My si tím bakeru nebezprávné, že? Někdy bolí, že to je. Počkej, to mám šút. Prosím, čo si spravil? Podniku mám poručené roka po... Dobre, v patrane nie si. Ne, som... Ktorý tu bývate? Ja. Pán veteľ, nebývam. Vy tu bývate? Ale... Vy tu bývate? Opustíme to, dobre? Ne? Dobre, všetky veci, všetok bordel, keď ste tu spravili, pozbierate, dobre? My ľudia, podržujme čistotu. Servitku. Servitka bola vaša, že? No, tak. Dobre. No, vidíte. Tak toto má byť. Pekný večer, mladý pán. Nemáte zač. Dovidenia.